No stal sa taký zázrak a toto maličké čudo je už druhýkrát ostrihané, ako je u nás, a má nádherný chrbátik, celý zarastený bez akýchkoľvek, áno, bez akýchkoľvek častí, ktoré by jej chýbali. Volám sa Petra Kmeďková-Dirbáková a zaoberám sa psíkmi už dlhé roky. Našu rodinu tvorí 18 psích členov, 1 kocúrik a 7 korytnačiek. Zároveň som majiteľkou psieho hotela a výcvikovej školy a útulku pre týrané a opustené psíky v Detve. K Antinolu som sa dostala na základe tejto malej fenočky, ktorú mi doniesli minulý rok. Sa jej vlastne vzdali, nechceli ju, aby sme sa o ňu postarali a tak nám nejak prischla ako tých 18 ďalších členov. Prešla rôznymi vyšetreniami, mala veľmi veľa diagnóz od silnej alopécie, čiže mala úplne vypadanú srstičku na chrbátiku, fibrózy pľúc, onkologického ochorenia a masívneho pruhu. Prvýkrát nám vlastne pán doktor Mláka v Prievidzi naordinoval Antinol, hlavne najmä na tú fibrózu pľúc, nebolo to mierené čisto na tú alopéciu. No stal sa taký zázrak a toto maličké čudo je už druhýkrát ostrihané, ako je u nás, a má nádherný chrbátik, celý zarastený bez akýchkoľvek, áno, bez akýchkoľvek častí, ktoré by jej chýbali. Antinolu nepoužívame len ako liečbu, ale používame ho ako prevenciu. Takisto každý môj jeden psík, ktorý je zdravý, dostáva Antinol ako prevenciu. Takisto lieči sa u nás naša jedna fenka na chronickú bronchitídu, ako kvázi ako astmu, a odtedy musím poklopať, nemal ani jeden astmatický, ten bronchitický záchvat. Lebo bolo to až tak, že sme nemohli v noci spávať a ona sa stále budila na masívny kašel. Zároveň používame Antinol pri liečbe pri našich vozičkárov na ochranu klbíkov, kde tie klby sú veľmi namáhané, hlavne na predných labkách, pretože celá tá váha telička, ako môžete vidieť vozičkárov aj na záberoch, ide na tie predné nohy, takže potrebujú mať klby chránené. Zároveň skvelý výsledok je aj pri hotspotoch. Dávam pri jednom našom psíkovi len jedno vajíčko, jednu tabletkočku večer do jedla, a keď ten hotspot vznikne, tak vznikne len malinký a veľmi rýchlo odíde. Ten hotspot u nás vzniká žiaľ psychického problému, ale som rada, že sa mesiace neliečíme potom. U tohto psíka Šimona, ktorého môžete vidieť, by ste možno nespozorovali, že je po resekcii bedrového kĺbu, lebo perfektne chodí a tiež to má za výsledok práve Antinol. Takže má skvelú podporu a aportuje, hrá sa, teší sa zo života, takže je to super. Vieme, že telo psíkov nevie vygenerovať mastné kyseliny, preto je veľmi dôležité im ich doplňať. Nie je to len kvôli krásnej srsti, ale je to hlavne kvôli klbikom, je to kvôli obličkám, tie sú veľmi dôležité, takisto pečeň, srdiečko, pľúca, čiže dá sa povedať, že ten Antinol má záber na celé telo a ja si dovolím tvrdiť, že tým pádom aj ten život psíka je predĺžený. Tým, že Antinol obsahuje až 92 druhov týchto mastných kyselín, tak je to naozaj, vieme, že máme postarané o celé teličko toho svojho psíka. No lebo ona vlastne všetky tie imunitné veci, ktoré ona nemohla kortikoidy, ona nemohla eufilín, ona nemohla žiadne lieky. Takže ona vlastne jediné, čo mohla, bol Antinol. Ona len vďaka tomu takto funguje. Malá Debbie trpí diagnózami, ako je fibróza pľúc, onkologické ochorenie, má nádory na mliečnych lištách, masívny pruh a trpela silnou alopéciou. Nemala žiadnu srst na chrbte. Tým, že kvôli fibróze pľúc nemohla užívať žiadne imunopreparáty, ani lieky, ani proste nič, všetko jej vadilo, škodilo, tak sme vyskúšali Antinol a zázračne psík žije, šťastný, veselý a ešte je takýto obrastený takouto šrtičkou a už je 2-krát aj ostrihaná.